Zápas bol určite dobrý. Som rád, že sme to vyhrali v prvom rade. Ideme do semifinále. Zápas bol dobrý, pinavý. Obrana nám veľmi pomohla. Dali do toho srdce. Tým bol kompaktný, tak ako to má byť. A som rád, že sme vyhrali. Čo hovoríš na atmosféru? Atmosféra bola veľmi dobrá. Diváci, dole klobúk. Takú atmosféru som ešte nezažil. Super.